Vidíte toto biele? Je to novinka v prodeji Bala DM. Myslíte mi oči, prosím vás. Sú to mokré servítky v podstate, trošku dole. Mokré servítky. Je tam pekná žena. To budú prachy. Proste je to novinka medzi kvalitou. Bala. Voňavé, smrdiace a proste mimo. Dovidenia. BAM! Dobrý deň. No áno. Predajňa Tesco? Ďakujem, poprosil by som si, dobre, ďakujem, nič, dobre, v poriadku, ďakujem, dovidenia, pekný deň vám prajem. No čau Janko, to si ty? Hej, áno, jak sa máš? Dobre? Dobre, len to som sa chcel spýtať, lebo včera si mi hovoril, že ti je tak zle, len tak som sa pýtal. Prepáč, musím zdvihnúť druhý hovor, hej. No, áno, prosím. Jasné, vám donesem peniaze, len potrebujem, aby ste mi doviezli nákup domov, lebo ja som na vozličku a že čo potrebujem, nie, v poriadku, áno, nebojte sa, to je dobré, no, dovidenia. Šťarkovi som ho zavolal dobiť. No, čo? Že stále ti je zle? A čo si mi to nepovedal na začiatku? Jaj. Dobre, no, čau. Radio Pipina, dobrý deň. Chcel by som vás požiadať o nejaký ten telefonát. Neviete mi prezvoniť? Číslo je moje, nájdete v kostole u farára. 0902 473 164. V podstate olej. Takže dneska si pustíme nejakú tú fashion hudbu, že napríklad pečivo, chleba, 4 rohlíky, k tomu segedínsky guláš, 15 rohlíky. No viete čo, dosť, vypnite to prosím vás. Hej, ale pani. Áno, prosím. My som sa vás chcel na niečo opýtať. Prosím. Viete čo, tak vám poviem, že prečo, tak som sa chcel spýtať, že prečo toto. Viete čo, dobre, no ďakujem. Nie. Vieš čo? Čo je? Čo sa na mňa pozeráš? Ja to nesom hlavný komentátor, ty si tu komentátor, dobre? Dobre. Veď ja som ti chcel povedať, že ja ťa milujem. OK, ak sa vám toto video páčilo, dajte like. A odber. A to... Dobre, takže, ak sa vám toto video páčilo, neveľa bude... Proste to povedz. No, takže, ak sa vám... Čo? No, presne. Ale teraz už vážne, ak sa vám toto video páčilo, tak nedajte... Takže ešte raz, ale teraz vážne. Vrátko sa trošku sekal, takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Do komentáru napíšte, čo by ste chceli na budúce. Čaute.